Toto sú 3 najväčšie chyby, ktoré robí každý začiatočník pri tvorbe videí. Nevyužívaš titulky. Zabudni na časy, keď ľudia pozerali videá so zvukom. Dnes scrollujú rýchlo, často v tichu a ak tvoje video nemá titulky, i hneď ho preskočia. Titulky sú zaručený spôsob, ako si udržať pozornosť a hlavne, ako ju okamžite získať. A ak tvoji sledovatelia náhodou majú zapnutý zvuk, tu prichádza druhá najväčšia chyba – zlý zvuk. Môžeš mať krásny obraz, drahú techniku, ale ak te nie je dobre počuť, tvoje video stráca dôveru aj silu. Neveril by si, koľko tvorcov to stále podceňuje. Zvuk je tajný základ, ktorý robí z videa profesionálny obsah. Nevyužívaš ani základný mikrofón? Hneď to zmeň. Aj lacné riešenie ti prinesie totálne iný výsledok. Posledná chyba je, že dávaš príliš veľa informácií naraz. Video nie je prednáška. Jedno video je jedna myšlienka. Keď sa snažíš natrepať 5 tipov, 3 rady a 2 výzvy do 30 sekúnd, ľudí len zaholcuješ. Rozlož si obsah na minisérie. Nielen, že budeš tvoriť rýchlejšie, ale tvoje publikum si každú časť zapamätá oveľa lepšie. A ak chceš viac tipov o videách, tak ma nezabudni sledovať.